toto by mal byť futbalový kvíz, nejaká všeobecná znalosť proste. Koľko tímov sa kvalifikuje na Euro? A, B, C, D, 4, 8, 12, 16, 20, 24. Čiže 24 nie? Či? 24, že? Neviem, prečo mi to tak dlho trvalo, ale musel som si prepočiť aj proste skupiny v ruke, že koľko vlastne máme skupín, tým pádom 24. Čiže viac Slovákov, pikantná otázka, koho Češi nemajú v skupine na Eure? Pikantná otázka, toto, really? Však to je úplne easy, aj pre mňa ako Slováka. Ako, ak si sa sledoval Euro, tak toto musíš vedieť, nie? Úplne, že... easy. Takže, všetci dali správne, títo sa podľa mňa preklikli alebo dačo. A tak pokračujeme ďalej. Ako si myslím, že som slovenská futbalistov, či si nebudete sa... Takže zase nejaká tá otázka skôr na Slovákov. Schválne som zvedavý, že či tam sa veľa ľudí pomýli. Lebo veľa ľudí tu máme aj Čechov. A okej, pár z vás sa pomýlilo. Fúha. Dal som, že Lvíčatá. Jo, je to správne, okej. Lebo vy máte nie však aj na... Neviem, či aj náhodou v hokeji nemáte na logu Leva. Veď však aj v národnom... Proste v erbe nemáte náhodou Leva? Či to je nejaké iné zviera? Mám pocit, že vy tam máte Leva, nie? Ak sa nemýlim. Prvý zápas bolo easy. Ako keby to bolo včera, kámo, keď začalo Euro a už je za nami. Nemecko-Škótsko bol prvý zápas, ktorý sme sledovali aj na streame, si pamätám vtedy. Popravde neviem. Na 100%. Dal som, že Inter Juve. Neviem. Derby d'Italia. Neviem. Dal som Inter Juve. Vôbec netuším. A je to správne. Je to správne. Očividne. OK. Snad to mám správne. Myslím, že Ipswich nepostúpil, nie? Nie, Leeds nepostúpilo, že? Boha, Leeds nepostúpilo. Do prdele, som dement. Myslím, že toto je jasné. Burnley sa neudržal. Sheffield tiež nie. Ani Luton Town, bohužiaľ. Ale Nottingham Forest, myslím, že skončil nejak 14. Nie? Alebo tak nejak oni neboli ani úplne, že v tej zostupovej zóne, ak sa nemýlim. Čiže Nottingham Forest sa udržal. Poďme na 9. otázku. Ježiši Kriste. OK, stačí prezývka? Napísal si tam, že stačí prezývka. Tak ja som... Dal som prezývku. Nie, ja som dal... Ja viem, čo si myslel. Ty si možno myslel Kvaradonu. Ja som napísal iba, že Kvara. Uznáš mi Kvara? Dobre. Som sa zlakol, že si myslel, že možno, že Kvaradona. Ale Kvara mi uznal tiež. OK. Dobre, tak to bolo easy, keďže stačilo napísať Kvara. Lebo celé meno by som asi nenapísal správne. Dokázal Leverkusen prehrať? No, samozrejme, že áno. Prehrali miliardu zápasov v histórii svojho klubu. Skôr si mal napísať, že či dokázal prehrať túto sezónu, aby sme boli konkrétni. A áno, prehrali aj túto sezónu, čiže... Jo. Ja som dal nie, ale on asi hral za Leicester, či? On asi bol v Leicestri nejak jeden rok. Prdele, bol tam, hej. Bol tam, škoda, to som pokazil. Jo, myslím, že z týchto možností... Ak si dobre pamätám, tak Wales s Garethom Baleom a tak ďalej sa dostalo celkom ďaleko. Je to tak. Angličania vtedy vypadli proti Islandu. Bola to... Ja neviem, že či to bola 95. alebo 88. Ja som dal, že 88, lebo sa mi zdá, že to nebolo úplne na konci zápasu, či? Nie? 79. to už bola? Čo ti šibe? Ako, ale je pravda, že ten zápas som odkedy... Toto som ho nevidel proste, vieš? Nepozeral som si, nepamätám si proste už ho dobre. Naposledy som ho videl fakt 5 rokov dozadu. Jo, toto je easy. Toto je samozrejmosť. Iba jeden dal, že nie, ty vole. Všetci to mali správne. Ok, toto je easy. Toto je easy. Samozrejme, že nie, keďže najlepším strelcom sa dostal, tuším, Dovbik, nie? Myslím, že Dovbik bol najlepší strelec. Kamo, 13, ty vole, nesledujete vôbec La Ligu, očividne. Super, no, tak som vám prezradil správnu odpoveď, boha. Či počkaj, nebol to náhodou Sorlot? Dovbik či Sorlot to bol, počkaj, možno som povedal debilinu reálne. Myslím, že Dovbik to bol. Dovbik ho tuším predbehol nejak v posledný zápas, alebo tak nejak. Bol to Sorlot a potom to bol zase Dovbik. No, super, dementi zasratí. Máte šťastie, že mám takú dobrú ball knowledge. A že som vám to povedal. Vikundy.
Rozmýšľam medzi štvorkou a trojkou. Nestihol som to prepočítať v hlave. Dal som 4. Možno, že to boli 3 finále po sebe 1-0. A správna odpoveď je správne 4. Vyhral prvú konferenčnú ligu. Prvú konferenčnú ligu. Ja som dement. Ja som dal West Ham a vôbec som si nevšimol, že medzi možnosťami je AS Rím. Myslím, že to bol Rím. Pízdy, bol to Rím. Potom až bol West Ham. No jasné, do prdele. Neprečítal som si všetky možnosti a dal som West Ham. Bol to rok 2016? Jo, mám to správne, 8 rokov. Som prepočítal v hlave, že tuším, že to bol 2016, čiže 8 rokov. Jo, OK. Takže to mám správne. Myslím, že toto mám správne. Toto bude, myslím si, že relatívne ťažké pre ostatných ľudí. Každopádne ja som dal Luisa Suareza. Mám pocit, že si pamätám, že Luis Suarez oslavoval gól. A OK, 23 z vás to máte správne. Fú, koľko mali bodov? Ja som dal, že 91, ale je možné, že to bolo iba 88. Je to možné, neviem, nepamätám si počet bodov. Dal som 91, nemyslím si, že to bude správne, alebo? A nie, tak našťastie som to typol správne, OK. OK, takže toto sú... Kliknite všade, máte free body. Budem sa snažiť čo najlepšie opísať ich kariéru. Takže ideme hádať hráčov. OK, hádame hráčov a ty nám opíšeš... Aha, povedz čáteček, bodám si sa super, nestiel som to ani dočítať. Paráda. Hral som... potom som resnú bodom Mnichov. OK, myslím, že toto je easy. Myslím, že už len podľa tej prvej vety to je jasné, nie? Potom som prestúpil do Bayernu Mníchov, kde som sa vyhajpol v sezóne 19-20. Mal som aj toti kartu, kto som. Úplne easy. Alfonso Davies. Už len podľa tej prvej vety som to vedel. Toto bolo easy. OK. Hral som Partizan Belgrade. Nová karta. Tu si nie som na 100% istý. Dal som Filipa Kostiča. A není to správne, je to Vlahovič. Rozhodoval som sa medzi Vlahovičom a Kostičom. Bohužiaľ som sa priklonil ku Kostičovi. Kamo, ja neviem, kto tam hrá. Ja reálne neviem, aký turecký útočník hrá za Juventus. Bez randy. Dal som, že Yildiz, ale ja vôbec neviem. Yilmaz, že by hral v Juve? Yildiz, dobre. Ukáž, počkaj, si len rýchlo pozriem jeho kartu, lebo on nemá kartu vo FIFA. Veď sklamil som na kto som. No... To som posral. Ja som dal Hubočana, ale som dement. Som dement, to je škrtiel. Prečo som dal Hubočana? Ja som si ani neprečítal tie ostatné možnosti zas. Ja som si bez randy neprečítal škrtiela, ja neviem prečo. Proste ja sa snažím byť rýchly a až potom som si všimol, že je v možnostiach škrtiel. Ja som úplný dement. Keďže sa neviem, ktorý tým bol gólovo najhorší? Kto dal najmenej gólov? Neviem, kto dal najmenej gólov, kámo. Dal som, že Srbsko. Mám to správne, let's go. Takže Srbi dali čo, iba jeden gól dali nebodaj? Asi myslíš na tohto ročnom Eure, že? Mohol si upresniť, že koľko gólov dal na Eure. Každopádne, ak myslíš na Eure, tak dal 0. Lebo Francúzi celkovo nedávali absolútne góly a nedostal ani moc priestor na tohto ročnom Eure, takže je to správna odpoveď. A ideme na posledné dve otázky. Koľko minút Slovensko viedlo proti Anglicku? Ja som to pochopil tak, že ako keby kedy sme až dostali gól, ja som dal 90 minút. Ale my sme viedli čo, 65 alebo 70 minút, že? Prdele. Mne to nedošlo, vôbec som si nedopol, že však my sme dali gól až neskôr a vlastne ako takto bolo myslené, že koľko sme viedli od vtedy, odkedy sme strelili gól. Prdele, demen som fakt. Niektoré otázky som úplne zbytočne pokašľal. Posledná otázka, prečo druhý gól Lukaku neplatil? OK, myslím, že toto je ľahké. Ale pre ostatných, pre Čechov to môže byť trošku komplikovaná otázka, lebo sa to stalo v našom zápase Slovensko-Belgicko. Ten som sledoval, ale niektorí Česi možno nie. Bolo to kvôli tomu, že Doku zahral ruku. Ale OK, veľa z vás to malo správne. Ani jedno Openda mal ruku. A vlastne hej, kamošak, to bol Openda. True. Bráško, tam boli chybné odpovede. True, to nebol Doku, to bol Openda. Ja som to dal len kvôli tomu, že vedel som, že to bolo proste, hráč bol vtedy ako keby na krídle, tak som dal, že Doku to bol. Ale áno, no to bol Openda. Doku myslím, že možno už ani nebol na ihrisku vtedy. Každopádne, skončil som teda 5. Pár otázok som tam zbytočne pokašľal. Fajn kvíz až na to, že mal si tam chybu s týmto, s tým Openda, no.